Čo uhadne môj vek je o tom, čo riešia vlastne ľudia úplne bežne na terasách, v Eurovejke, v nákupných centrách. Chodia ľudia okolo, ty si hovoríš, že ty kokos, hen to jak vyzerá, koľko môže mať rokov. A pozri sa, však už má taký krk nejaký, aj tie ruky má také žilnaté. A proste je presne o tom, čo ľudia bežne riešia. Typovačky, keď sa pozrieš na človeka, koľko môže mať rokov, vyzerá mladšie, vyzerá staršie, aké zachovali, ten má dobré gény, takže o hádaní veku a s rozšírením o indície, ktoré ti v tom majú pomôcť. Aká je tvoja úloha v tejto show? Moja funkcia sa volá kreatívny producent, to znamená, že mám na starosti jednak výber tvári, ktoré sa budú hádať v jednotlivých dieloch. Snažíme sa ich usporiadať ideálne od najľahších po najťažšie, aby už naozaj v tom finále to bol naozaj ťažko uhadnúť ten vek. A takisto spolu so scenáristami pripravujeme indície, to znamená pomôcky, ktoré majú súťažiacim pomôcť v uhadnutí týchto vekov a takisto s pomocou castingovej manažerky vyberám jednotlivé súťažné dvojice, ktoré budú súťažiť. Ako vyzeral ten výber? Prekvapili Slováci? Prekvapili veľmi príjemne, pretože bolo to dosť narýchlo sa rozbehol tento projekt, ale prišlo nám na, myslím, že súťažné dvojice okolo 50 alebo 60 ľudí, z ktorých sme naozaj ľahko vybrali približne hneď na prvú šupu okolo 15 súťažných dvojíc. Hľadáme ľudí, ktorí sú hlavne, keď sa ich opýtaš, ukážeš mu fotku, že koľko má tento človek rokov, tak nepovie, že 50, ale diskutujú proste. A naozaj sme našli kamarátky, manželov, ktorí naozaj diskutovali, že pozri sa, to bude nejaký robotník, aké má opracované ruky, tamto sa chodí opalovať, má bohatého manžela, je veľa na dovolenke, takže hľadáme ľudí, ktorí dokážu naozaj akože sa schúti poohovárať, ale samozrejme určite nie v zlom, veľmi tak akože v medziach slušnosti. A takisto tváre. Čo sa týka tvári, tak tiež nás tam prekvapili nejaké, lebo máme naozaj ľudí, ktorí 30 vyzerá na 50. Mali sme 22-ročného chalana, ktorému typli 37 rokov a bolo to akože, čiže naozaj aj u nás sa dajú nájsť typy, ktoré vyzerajú absolútne nie na svoj vek, alebo prípadne ľudí, u ktorých si akože, že vieš povedať, že niekde má medzi 23 a 27 a to je tiež zaujímavé, v istom momente, keď potrebuješ vedieť presné číslo. A ty máš dobrý odhad? Ja mám veľmi zlý odhad. My sme hru skúšali hrať s frajerkou a ona je akože som odpadol, lebo ona naozaj dávala, že rozpätie jedného dvoch rokov. Ja akože si idem šupy, ak by som sa vôbec do 4. kola dostal tejto súťaže, tak by to bol veľký úspech, akože finále ani nepomýšľam.